Takže čau ti Dišu v tomto videu sme pri ďalšom EA FC 24 kontente. Včera nám samozrejme vyšiel Team of the Week a podobne um, a spustila sa nám proste celkovo webabka prvýkrát a tak ďalej. Dneska odhadujem, že asi by mohli byť merky matchups prvé, okrem toho nečakám nič crazy, ale pozrieme sa na to, samozrejme videjko vám to natočím, aj keby bolo veľmi krátke. Určite sem šupni like, daj sem odber, zapni si pre vás mnoho kontentu a my poďme rovno do toho. V prvom rade, futbin už má nahodené všetko, čiže už tu vidíme aj ceny hráčov, ak by vás to zaujímalo. Jo, tak už si to môžete pozrieť napríklad Team of Week, ako sa nám vyvíja cenovo, tak dosť lacní sú hráči, ale to je pre mňa hlavne kvôli tomu, že ešte veľa ľudí nehrá hru, ešte nebola oficiálne vydaná a potom keď vy ľudia zapnú hru a budú otvárať peky za FIFA pointy a budú mať koiny, tak pôjdu hore ceny. Napríklad Levandowski za 100 000 je celkom joke v tejto fázi hry na začiatku. Čiže dobre, Pomená na to, ja pre istotu refreshnem máme 19 hodinu, ideme sa pozrieť, či tu máme dneska niečo nové, odhadujem merky matchup, uvidíme, či sa niečo zmenilo v rámci nich, prípadne či niečo iné, nejaký objektív a tak ďalej, či nám náhodou nepribudne. Čiže v sezónnych zoradím to e, nedávno pridáno. Myslím, že nič nové tu nepribudlo. Jo, v sezónnych Objectives myslím, že nič nové nemáme. Takže túto sa nič nezmenilo. V rámci milníkov tiež, ak sa nemýlim, tak nič nové nemáme. Nevidím tu nič také, čo by tu nejak pridali na nejakú dobu alebo niečo v tom zmysle. Čiže to nič a základy samozrejme tam tiež nič nebudú pridávať. Takže v rámci Objectives žiadny content e, nemáme. Ale v rámci SBC presne tak máme tú prvú výzvu a to je samozrejme... Um, a to je samozrejme um, Merky Matchups. Čiže v rámci základov tu máme iba to, čo tu bolo. By the way, bol inak jeden problém zo základy 5. Ak náhodou ste to nezaregistrovali, tak ja vám ukážem tweet od EA Sports. Už máme prvú kompenzáciu v EAFC 24. Proste absolútny joke. Už prvá kompenzácia je. A to je toto tu, čiže len tak, ak ste náhodou o tom nevedeli, tak že dočasne od, odstránili Foundation 5 SBC Group, preto, lebo tam boli problémy s jednou formáciou. Jeden, jeden segment sa proste nedal ako keby odoslať. Už to bolo opravené a teraz už je to proste zase naživo, už to tam je. A každý, kto tam dal nejaké SBCčky, nejaké karty do hociakej z tej SBCčky, budete mať veci proste tých hráčov naspäť vrátených. Čiže ja som to reálne celé splnil, podarilo sa mi to celé submitnúť, bol tam taký bug, že ste museli proste hráča v tomto tu segmente, tuším, že to bol tento segment, áno, tak tu ste museli mať SDZK, e, SDZ, ktoré vyhrať aj SZK a tak ďalej, proste bolo to komplikované, našiel som na to na Twitteri nejaký workaround, a podarilo sa mi to splniť, čiže ja som to všetko submitol, mám tu ešte vlastne dva pekne otvorené, z tohto tu presne základy 5 a teraz to tu mám znovu, čiže to môžem urobiť znovu, takže nejaké tie 5 KPk a tak ďalej naviac, vamos, a plus vraj mi vrátia vlastne všetko, čo som odoslal, takže W kompenzácia, proste ešte ani nevyšla hra, doslova ešte ani nevyšla a už máme prvú kompenzáciu na ceste, chápeš to? No to je proste EA Sports, čiže to som chcel ešte len spomenúť v krátkosti a poďme sa teda pozrieť asi na merky matchups, takže za všetko dostaneme 25 kpk, tradable, sú tu 4 segmenty, je to tu na jeden týždeň, je to neopakovateľné, takže vyzerá, že sa v rámci merky matchups reálne nezmenilo nič, odkedy ich pridali prvýkrát vo FIFA 17, to už je nejak 7 rokov či koľko, a odtedy sa vlastne myslím, že nič nezmenilo z merky matchups v podstate. Čiže to je celkom zaujímavé. Um, Dobre, a jak zreduzuje jeden hráč z Holandska, max národnosti v týmu 6, minimálne 13 strieborný, kvalita hráčov minimálne bronzová a minimálny počet celkových bodov sú hry týmu 14 a dostaneš 7,5 kpek, Tradeable, jasné. Dobre, takže to je celkom easy tento segment. Potom tu máme jeden hráč z League 1, minimálne hráčov z tej 2, minimálne uh, počet League v týmu 3, minimálne 2 hráči zácný, kvalita hračov min z Číbrna a min počet celkových bodov sú hry týmu 18 a dostaneš smiešených hráčov, nič moc. Potom tu máme Atletico vs. Real, kde máš jeden hráč z Atletika alebo Realu, dva hráči zo Španielska, minimálne tri v kluby v týme, minimálne tri hráči zlato, minimálne strieborní hráči celkovo a 22 chemistry, mali prvoční bačky zlatých hráčov, čo nie je úplne zlé. A potom tu máme Arsenal vs. Tottenham, kde tiež potrebuješ jedného Arsenal alebo Tottenham hráča, dva hráči z Premier League, max hráč stejný klub 5, zo akého klubu proste musia byť maximálne 5, keď okay, to je easy. Minimálne dvaja hráči zácny, minimálny rating 75 a 26 chemistry a dostaneš tento prvočný balíček smiešených hráčov a 25 kapek za to všetko, čiže peky, nič extra, taká klasika, proste je to na začiatku hry, tu to vždy bývajú merky na začiatku hry, tie najhoršie peky, čiže je to v pohode, asi to stojí za to, asi hej by som povedal, asi áno, čiže ja toto asi spravím na streame dneska v noci, uh, keď už budem streamovať na hlavnom kanáli IEFC priamo na konzoli. Takže dojdi by the way. o polnoci som live a ak to pozeráš proste dnes alebo ešte počas piatku, tak dojdi na streamec na hlavnom kanáli, som live 24 hodín v kuse od polnoci piatku do polnoci soboty kvázi piatku proste. Dobre, čiže toľko asi k tomu. Myslím, že tu už nič nové nemáme. Uh, pozriem sa ešte pre istotu do Evolutions, či náhodou niečo nepribudlo. Myslím, že v Evolutions tiež nič nové nemáme. Um, takže to je v rámci kontentu všetko. Peky sú klasika, nič nové tiež nepribudlo. Takže toľko k tomu. V rámci tohto sa pozriem pre istotu. Noví hráči žiadny. V rámci SBCčiek nám pribudli teda tie merky matchups. Jo, klasika a toľko asi k tomu. Takže to bude všetko na dnešný kontent. Proste iba merky matchups. Jo a a tak. A zajtra nám to už pravdepodobne poriadne odštartuje, keďže nám začína prvé promo a to je Mad Food, alebo Re, Mad Food Ready, alebo Mad Ready, alebo niečo také, Mad Ready proste, tam začína promo, takže tam asi vyjde nám viac objektív, nejaké možno SBCčky a tak ďalej, takže toľko k tomu, určite sem šupni like, daj sem odbrez zapniť skviace kontentu a snad sa vidíme dneska v noci na streame. Čaute ľudia!